Páze nemce kresťanské sestry a bratia, vítam vás a pozdravujem na týchto bohoslužbách na začiatku nového cirkevného roku. Prvú nedeľu adventnú, keď téma znieje Pán prichádza. Prichádza Pán v betlehemskom nemluvniatku, ale prichádza Pán ako Pán pánov a kráľ kráľov, aby súdil tento svet a národy spravodlivosti. Oznamujem, že v rámci bohoslúžieb bude prislúžená velebná sviatosť Večere Pánovej a po evanjeliu budeme odriekať vieru všeobecnú kresťanskú. Medzi nami vítam aj nám drahých vzácnych hostí zo Slovenska z Krupiny. Začníme aj tieto adventné bohoslúžby pred spevom O Ježiši, tvoje vtelenie.
Yeah.
Ține de rogăci de nevoi, pana nașă, dorința pocioasă, sfetele, dar ar fi să smarie banii, trăpeu mor simpilată, cu crișovanii umreu, la pofovanii mor. Zostupiu do pechier, trehine stas mărtvi, stupiu na nebesa, sedina pravici pola oca všemu mocero, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú Cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný. Amen. Milí kajúci, milosť vám, pokoj od Boha nášho Otca a od prichádzajúceho Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Milé kajúce zhromaždenie, sestri a bratia, slova písma svätého duchovnému zamysleniu prvú adventnú nedeľu na začiatku nového cirkevného roka nachádzame napísané zjavenie Jána 3. kapitole nasledovne. Anielovi cirkevného zboru Laodikejského napíš. Toto hovorí Amen, verný a právý svedok, počiatok Božieho stvorenia. Poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Kiež by si bol studený alebo horúci, takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, vypľujem ťa z úst. Keď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem, a nevieš, že si biedný, aj úbohý, aj chudobný, aj slepý, aj nahý, radím ti, kúp si odo mňa ohňom prepáleného zlata, aby si zbohatol, biele rúcho, aby si sa odel, aby sa neukazovala hanba tvojej nahoty, kúp si bolíriovej masky, pomaž si oči, aby si videl. Ja všetkých, ktorýchkoľvek milujem, vykovám a trestám. Rozhorni sa teda, kajaj sa. Aj hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vojdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. Kto zvíťazí, tomu umožním sedieť so mnou na mojom tróne, tak, ako aj ja som zvíťazil a sedím so svojím Otcom na jeho tróne. Kto má uši, nech počuje, čo Duch hovorí cirkevným zborom. Amen. To boli slova Ducha Božieho, sadnite si. Milé kajúce zhromaždenie, bratia a sestry páni, dnes, prvú adventnú nedeľu na začiatku nového cirkevného roka sa chceme zamyslieť nad jedným zo siedmých listov, ktoré sa nachádzajú v zjavení Jánovom poslednej biblickej knihe. Jedná sa o list, ktorý je určený kresťanom žijúci v meste Laodikea. Práve z tohto textu, z tohto listu dnes na začiatku nového cirkevného roka chceme si vziať príklad. Chceme si zobrať aj výstrahu, ako by to v našom spoločenstve kresťanov, evanjelikov malo počas ďalšieho cirkevného roka vyzerať. Laodikea sa nachádzala blízko mesta Kolosy. V roku 60. po Kristovi bolo mesto zemetrasením zničené. Ale keďže malo výhodnú polohu, mesto bolo rýchlo obnovené a sa vzkopilo. Laodikea bola peňazným centrom Malej Ázie ako aj Rímskej ríše. Bolo to bohaté mesto, kde sa vyrábala veľmi drahá látka na odev. Bola tam írna lekárska škola, ktorej sa vyrábali maste proti chorobám, očným.
А была знана лекарская школа в целом свете. Недалеко места была и теперь, лечебные, лечили раны. За ранней историей са досведаме, что в том-то месте взникло очень часто церковный сбор, который заложил Павлов учений Епафарас, еще за Павлова живота. А позрите са терас, аке е отношение тохто збору в Лаодике. Збор сице не патрил к тим, которым би Пан Ježiš мог вичитать, что порчили мравный живот, что теологически поблудили, алебо мают някакие зявные причины, але збор са не може ані похвалить. Лист указує, що збор є половичатим. А що Христос не знаша половичатість. Христос си прає, аби збор не вихлав. Тераз повіме си кратко стичо було. На другій стороні Христос си уведомує, що ten став тей духовний мертвоти в зборі, že ľudia sú ľahostajní, že všetko im je jedno, ľudia sú vlažní, nič im nezaujíma. Je to veľmi nebezpečné. A je nebezpečné kvôli tomu, že môže z toho vyzerať, že zbor je spokojný. Ľudia sú ľahostajní, nič im nezaujíma, a tak sa im nič ani netýka, nič nerobia na sebe. Zbor si vo svojej vlažnosti má uvedomiť svoje hriechy, ale v Laodikei si myslia, že všetko je v poriadku, žiadna zmena nie je potrebná, ani tá cesta za Kristom nemusí sa nejako napraviť. Milí priatelia, vôbec tu zbor Pán Ježiš nechváli. Pán Ježiš ľutuje Laodikejským. Hovorí, je zbor kresťanský, ale ľudia sú slabo zapálení za veci Božie. Žiadne oduševnenie. No aký je to zbor? A ako by nevedel Pán Ježiš, ktorý vlastne adresuje slova Jánovi a ten píše do Laodikei, ako by Pán Ježiš nevedel, čo robiť, čo by bolo najlepšie, aby bol zbor dobrý alebo zlý. Tak to je nijako. Ani tam, ani tam. Tvári sa, že je kresťanský. Zbor je vlažný. Bratia a sestry, predstavte si podobenstvo o vode. Teplá voda je na liečenie. Teplá voda posilňuje. Studená voda prebudí, keď sa umijete so studenou. Ale čo s vlažnou vodou? Vlažnosť Pán Ježiš odsudzuje. Vlažnosť napríklad na spôsob, že ja verím Krista, ale ja to neprejavujem. Ani sa tak nesprávam. Niečo na spôsob, kto položí ruku na plúd a obzerá sa naspäť, čiže ťahá aj tam, aj tam, taký nie je hoden kráľovstva nebeského. Vlažnosť je veľké nebezpečenstvo, ktoré ohrozuje toto kresťanské spoločenstvo, ale aj nás. Snažme sa, aby sme neboli vlažní, že sme spokojní so všetkým, deklarujeme Krista, ale nie sme ani studení, ani horúci. Kristus spomína, že vlažné, taká vlažná voda bez chuti sa môže len vyplúť z úst. Ježišové ústa, ktoré majú vysloviť požehnanie v Laodikei, musia vyplúť. Tako vyplúť, zaprieť, odvodiť tých vlažných kresťanov mesta. Grécke slovo, ktoré je tu použité, znamená vyvrátiť, preklad. Lebo grécke slova sa môžu aj
vrátiť. Až natoľko tento zbor je pre Krista neznesiteľný, milí veriaci. A takýmto drastickým výrazom znechutenia je vyjadrený súd nad Laodikeou. Ako by tento zbor, ktorý kedysi existoval, bol trvalým varovaním pre cirkev. Nie hovorím názor, pre cirkev, ktorá si myslí, že je dôležitá, pyšná. Ten zbor je výstrahou, aby sme si nenamýšľali, že je všetko poriadne a všetko mi je jedno. Nech sa deje, čo sa deje. Celý tón tohto listu ukazuje, aký má postoj Kristus z tohoto zboru a je to vážne odsúdenie aj pre kresťanov, ktorí sú chladní a tým chladení znamená, že sa zatratia, že sú v zbore, deklarujú Krista, ale nič im nebaví, vôbec nemajú záujem o slovo Božie, vyznávajú ho slovami, ale skutkami nie. Ako kresťania sme odkázaní na milosť Božiu. V Laodikei čítame, že zbor je bohatý, zbor je majetný. Tradíka zboru je, že si svoju chudobu a závislosť na Božej milosti ani neuvedomuje. A Pán im hovorí, nevieš, že si biedný? Nejako sa na to nepočúva. Že si mízerný, chudobný, slepý a nahý. Kristus im hovorí, ale ľudia, medzi vami nie je hlad. Nemáte hlad po Božích veciach, veciach duchovných. Nemáte hlad po slove Božom, po spasení z Kristových rúk a preto ste úbohí. Môžete mať, neviem, akú chýrnu lekárskú školu, apotieku, nech poviem. Môžete mať, neviem, aké predajne na výrobu plátna, ale ste chudobní duchovne. Ste zlepí a nahý. Poviem na ne, tak to je evanjelium, to je radosná zvesť, ale na konci listu zaznieva istota. Aj pre toho žobráka je pripravené bohatstvo, pre nahého je pripravený odev, pre slepého je. Prekonať ten stav je možný len obrátením Krista. A pritom je aj dnešná sviatosť večer Pána. Pán Ježiš Kristus vo svojej sviatosti v tele a krvi nám daruje hodnoty, ktoré sú potrebné, aby sme mali zdravý duchovný život. A nie je nič iné potrebné, len priznať si svoju úbohosť, svoju nahosť, svoje slabosti a siahnuť po tej milosti Božej, ktorá je pripravená. Po tej Božej lásky, ktorá je protihodnota za naše hriechy. Bratia a sestry, nad zborom je vynesený tvrdý súd, ale teraz znieje evanjelium. A to je nádej. Zbor je pozvaný, aby kupoval zadar. To je odporúčanie listu. Látky, ktoré sa mohli kúpiť Laodike, krásne rúcha, nemôžu nahradiť biele rúcho. To biele rúcho dáva Kristus. Je to rúcho spravodlivosti, bez rúcha bieleho človek je nahý a ním sa zagrie hamba na ruky. Ďalší dar, ktorá sa od Krista získava, je dar Ducha Svätého a ten Duch Svätý uzdravuje človeka, ktorý je hriechom poznačený. Človeka, ktorý je utrápený, zmučený
a dava mu svetlo, svetlo, a to sú rieky. To sú tie rieky, ktoré spomína v liste zjavení apoštol Ján. Teda je to čisté rúcho nauty, a to sú rieky. A to, čo boli tie liečebné kúpele, tak to sú rieky svetla Božieho, ktoré uzdravia moje rieky, moje trápenie a moju bolesť. Pán Ježiš hovorí a toho, ktorého milujem, vychováva a tresta. Pre tých, ktorých Pán Boh miluje, tých aj karma. Pocítili sme to možno každý z nás, ale to je Božia pedagogická výchova. Boh nás miluje, tresta od narodenia každý deň. A tá výchova poslúžuje, aby rástla naša osobnosť. A takto hovorí Laodikejským podpenstve tvrdých slov, rozhorlite sa, kajajte sa, na prejavenú lásku Božiu treba odpovedať pokáňom. A nám svätý text sa končí, stojím pri dverách, vyvlášujem, počujete, klopem. Ak niekto počuje môj hlas, otvorí moje dvere, ja vojdem k nemu, budem s ním. A ja budem s ním stolovať, on bude so mnou stolovať. A kto zvíťazí v tom životnom boji, tomu umožním sedieť na mojom tróne a bude tam, kde som ja zvíťazil. So svojím otcom na mojom tróne, kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevný zbor. Keď Pán Ježiš prichádza v úlohe sudcu, karha napomína, ale je náš priateľ. Chce, aby si sa, milý brat a milá sestra, dobrovoľne dnes otvoril. Aby si otvoril svoju dušu, svoje srdce, ten, ktorý má kľúče pekla a smrti, stojí pri bránach tvojho srdca, ktoré je možno obťažené, deprimované, trápi sa, stojí pri bránach tvojho srdca a chce otvoriť tvoje srdce a nie na silu. Otvor svoje srdce sám, príjmi ho slobodne. Milí veriaci, kto počuje Kristov hlas, kto mu otvorí dvere, s tým Kristus bude sláviť slávu. Táto večera Pánova je obraz, že spolu patríme všetci Kristovi. Že sme priatelia, že sme bezpeční, že nemá viac na nás národ hriech, pravá smrť a že Kristus nás zmýva svojim telom a svojou krvou zo všetkého, čo nám nanáša slzy, na naše oči tejto večere ste všetci pozvaní. Ježiš stoloval s hriešníkmi. Čítame písme, jedol, pil s nimi. Neznal núka, chleba a víno. Aj v smutnom prípade v Laodikeji sa veci nekončia len súdom, veď nádejný výhľad spoločnému stolovaniu s Kristom zostáva. Stačí, on hovorí, aby ste sa zapálili. Aby ste sa rozhorlili pre veci Božie. Aby ste vo viere vytrvali. A skrze Krista zvíťazili. Ja nám všetkým prajem, milí veriaci, aby sme aj v tomto novom cirkevnom roku boli nie ani vážni, studení, ani horúci. Vlastne, aby sme neboli, hovorím, vážni, ale aby sme boli horúci, aby sme sa kajali a aby sme horlili za veci Božie.
bodu napomenutí, prosím vás, povstaňte a takto mi odpovedajte pred vševedúcim Pánom Bohom podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia na tieto spovedné otázky. Pýtam sa vás, uznávate úprimne a pokorne, že ste proti Pánu Bohu zrešili a jeho nemilosti zaslúžili. Uznávate. Uznávať máte, lebo ak by ste hovorili, že nemáte hriechov, sami by ste sa klamali a nebolo by vo vás pravdy. Ľutujete, kajúcne a úprimne, že ste sa srdcom aj myslení, slovami aj skutkami hriechu dopustili a tým Pána Boha roznevali. Ľutujete. Ľutovať máte podľa príkladu všetkých kajúcich hriešníkov. Kráľa Dávida, ktorý si žiadal čisté srdce, ženy hriešnice, márnotratného syna, plačúceho Petra, kajúceho Lotra a iní. Veríte, že vám Boh z lásky a milosrdenstva a pre zásluhy umučenia smrť svojho syna odpustí všetky hriechy. Veríte? Veriť máte, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého zanecháte svoje zlé obyčaje, odpustíte previnenia tým, ktorí vám ublížili, budete sa vystriehať hriechov a polepšíte si život. Sľubujete. Sľubujeme. Sľubovať máte, lebo tak má svietiť svetlo vášho života pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a verebili Otca, ktorý je v nebesiach. A teraz, milí bratia a sestry, sadnite si, vyznajte svoje hriechy vševedúcemu, spravodlivému, ale aj milostivému Pánu Bohu a úprimnej modlitbe spovedajte sa mu takto. Zmiluj sa nado mnou, Bože, podľa svojej milosti. Pre svoje veľké milosrdenstvo odpusť moje priestupky. Dokonale ma odmy svojej viny, očisť ma od môjho hriechu. Som si vedomý svojich priestupkov a hriech môj predo mnou je stále. Oproti tebe samému som zrešil. Páchal som, čo je zlé v tvojich očiach. Ty máš právo odsúdiť ma a zatratiť, lebo bol predstúpený tvoj zákon a znevážená tvoja vôľa. Svedomie ma veľmi obvinuje a moje srdce je uvolené a zoslabnuté pod ťarchou vín. Ty však, Pane, máš moc odpustiť a zmeniť ma. Prosím ťa, pomôž mi. Srdce čisté stvor mi, ó Bože, a obnov vo mne ducha pevného. Navráť mi radosť tvojej pomoci a duchom poslušnosti podopri ma. Ó Pane, ty mi otvor pery, nech moje ústa tvoje chválu zvestujú. Náš milosrdný nebeský Otec vypočul vašu modlitbu a prijal ju ako znak vášho úprimného pokánia. Povstaňte a odpovedzte mu. Veríte, že keď vám teraz ja, nehodný Boží služobník, dám rozrešenie, odpustí vám Pán Ježiš Kristus všetky vaše hriechy, či veríte? Ja teda z poverenia Pána Ježiša Krista, ktorý povedal, ktorýmkoľvek odpustíte hriechy, odpúšťajú sa im a mocou, zverenou mi od Boha cez cirkev, udeľujem vám, kajúcim ľuďom, Božie odpustenie hriechu. Robím tak v mene Boha Otca, v mene Boha Syna, a mene Boha Ducha Svätého. A teraz si nájdeme poriadok Večere Pánovej z pevníku na strane Rímskym 31 a začneme liturgiou
prefacio hore srcia naše. Oh.
a sa vás spýtuje, či veríte, že pod spôsobom posveteného chleba a pod spôsobom posveteného vína budete prijímať pravé telo a pravú krv Pána Ježiša Krista. Či veríte? Verím. Pán Ježiš Kristus nie vás utvrdí tejto viere. A teraz už poďte, pristúpte, príjmte osobné rozrešenie a zvestujte nevinnú obeť Baránka Božieho.